Takže ľudia, zdravím vás pri prvom parte z hry Minecraft. Keďže natáčanie Walking Zombie 2 ma moc nebaví, tak som sa rozhodol prejsť na niečo iné. Takže som napríklad šiel na Minecraft. Keďže ja som Minecraft veľmi dlho nehral, asi nejak rok, alebo tak nejak, no nie je to moc veľmi dlho, ale viem, že strašne veľa updateov sa asi za tú dobu udialo, takže musím ja zistiť, že čo sa tu všetko dá robiť. Čo je tu všetko nové. Sme teraz tak, kde v džungli. Takže ja napríklad zoberiem nejaké bambusy. No, kde to sme? Musím asi ísť vyšplhať na nejaký vysoký strom a tam zistiť, kde sme. Perfektne. Počkaj, toto si stíšim, kde sa to stíšuje. Možnosti, bože, ja som videl niekde to tuto. Tak dobre. Môžeme pokračovať ďalej. Nie, že je toto celá džungla. Čo už idem podľa mňa dosť ďaleko. No keby tu nejaké jedlo bolo. Víš, toto poznám, to je nejaká... to som teraz nejak videl, že musíte mať nejaký štetec alebo niečo také a potom z tohto niečo dostanete. No super, teraz to musím nechať. No, konečne. Normálny les. Berezový les. No dobre, zatiaľ by sme sa mohli usídliť niekde tuto pri horách, alebo niekde v horách. A tu môže začať náš adventure. Keďže ja toto je asi jeden z mojich malokrát čo hrávam na Jave a jak by sa to povedal, ja neviem vôbec hrať na počítači a na Bedrocku to nebolo o nič lepšie. Mám pickaxe, to je naťažíme nejaký kameň. No, miesto toho naťažím hlinu, super. Doba kamenná, zaujímavé. Ja naťažím nejaký kameň a potom si postavíme nejaký kamenný domeček v horách.
Tak, už sa nám zničil krompáč, takže máme naťažené. Kraftím si sekeru, lebo to je vždy môj obľúbený nástroj. Dobre, to zoberiem. A môžeme ísť do hor. Aha, prasatá, žrádlo. Bože môj. Čo mám za aim? Tak. Môžeme si aj vykraftiť posteľ. Výborné. Počkaj, toto sú nejaké random kvetiny. Toto je zaujímavé. No, to tak 5 ich mám. A to je na žlté farbivo. Zaujímavé. Tu mám nejaké červené kvetiny. Vystavrojiť červené farbivo. A teda žlté a červené. Vznikne oranžové. Wow, základy fyziky. Chémie. Bože, ja som kot. No. Nejaké drevo ešte máme. No, to ešte nejaké vyťažím. Aha, ďalšia ovca. Dobre. No počkaj, kam som to ja sa chcel ísť usídliť? Môžeme sa ísť usídliť. Dajme... sem. Čo tu je? Jaký zombík? Boha. Project Zomboid a Walking Zombie 2 ma nenechajú. Nie, nenechajú ma na pokoji. Ani, ale že vôbec. Už ma zase volajú. Poď si zahrať našu hru. Budeš točiť ďalšie klipy na YouTube Shorts, aby si získal čo najrýchlejšie popularitu. Možno, ale tentokrát je čas na Minecraft. Dobre, ja sa takto postavím. Bože môj, nie, že sa sem prekopem do nejakého spawneru. Prečo som si nezobral so sebou nejaké toto semena, aby som si tu mohol zasadiť záhradu, hotovo. No, keď tu položím ten crafting, postavím si postel. Oranžová postel. Idem zaspať. Nebudú ma tu tí zombici štvať. Tak. Sem si dám. Takto dvere, bohatí zombici, fuj. Takto sem si dám dvere. Postavím si pec. Tak to iba jednu. Zatiaľ. Počkajte, dub na dub vznikne uhlie. Drevné uhlie teda.
Dobre, 2 drevné uhlia budú stačiť zatiaľ. Takto toto. Vyberiem uhlie. Nie takto. Jedny torčky si urobím. Tak. A môžem zaspať. Výborne. Sladké sny. Tak ešte sem dám nejaké drevo dať. No to nebude stačiť toto. Dám si rovno 2 pece. Prečo nie? Zatiaľ môžem ísť zase ťažiť drevo. Ešte sú nejakí skeletóni. Dobre, sem tam takto. No. Domček na začiatok. No, počkaj, tieto dvere si... A nemôžem nechať takto. Vácej dreva. Urobím si double chestku. Jo? A takto sa robí čestka. Ja som úplne zabudol, ako sa robí čestka. No, už nám väčšie mesíčko. No dobre, toto je bolo pre dnešný part všetko. Ak sa vám video páčilo, dajte like a odber. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Zatiaľ čus.